Čaute dámy a páni, čaute. Dneska vás tu pozdravujem ja, Paťo zasa a mám pre vás pripravený tábor, jak robiť vova, taký že skills tábor. Je to v Smižanoch pri obecnom úrade, hej, obecný úrad Smižany. Tuto je pri kostole, hej. Je to celotýždenný tábor, čiže takéto. Jeden deň sa rovná 5 €, čiže 7x5 je 30, čiže 35 € na každého jedného za 7 €. Beriem iba 10, lebo nechce sa mi tu teraz veľmi veľa ľudí zvládať, hej. Kľudne aj moji odoberatelia, každý, kto chce. Čiže máte sa na čo tešiť. Pripomínam, je to väčšinou pre takých, čo majú radi parkour, blbosti, srandu, také, hej. Čiže 7-dňový a pre jedného to je 35 €. Čiže na ďalší, druhý je 35 €, tretí je 35 €, akože nie, že každý deň, ale každý jeden z vás proste, kto príde, dá 35 €. Vlastním to tu ja, hej, mám to vybavené už. Na obed sa bude chodiť tam na Gázďak, hej, tam ďalej je Gázďak kúsoček a toto je všetko zatiaľ. Takže pozývam vás a to je tak všetko. Tak čau.